nás ľudia, ja som tam Tinas a toto je ďalší týždeň s Nerdom, kde ja ten Nerd vám hovorím o tom, aký bol môj týždeň. Takže začínam tým, že áno, zase som musel celý týždeň niečo vonku robiť. Okrem toho mi zase hackli Discord server, tí istí bastardi, čo minulé, ale tentokrát to je ešte lepšie ochránené, takže teraz dávame na to pozor a už aj asi sa tí hackli vzdali, lebo už neviem, už nič sa také nedeje. A áno, mám už zase vytvorený štvrtýkrát po sebe Discord server, nie, tretíkrát. A to sa chce pridať, viete, cez môj Linktree, alebo máte link v popisku tohto videa. Ináč ešte v stredu som bol v Košiciach kvôli jednej veci. Tam som si dal Burger King, ten bol chutný a som si v jednom obchode kúpil veci na ochutnávky a asi na dvoch miestach som stretol vás, mojich fanúšikov. Ináč to bolo viac menej všetko, čo som za tento týždeň ja mal. Ja niečo už iba viem povedať, že včera som nikoho povedne doma nemal, takže som spravil taký menší karaoke stream. A ináč, čo sa po svete udialo, tak toho som si veľmi málo všimol. Jedine, čo som si všimol, bolo hneď začiatku týždňa. To ten slávny spevák, alebo rapper. A podľa mňa on bol spevák, než rapper. Oliver Tree zomrel, lebo on mal nejaký koncert svoj v Rio de Janeiro a tam šiel v vrtuľníku, akurát ten vrtuľník mal nejakú haváriu, či čo to bolo a už není medzi nami. Rest in peace. A okrem toho ešte predvčerom vyšla posledná časť zo seriálu The Amazing Digital Circus. Ja som ju videl a kamo, bola dobrá, aj keď mi to trošku nestačilo, že nevysvetlili viac o tom, že jak sa ten svet vytvoril a také všetko. Jedine čo vieme, že prečo Jack je taký, aký on je a taktiež, neviem, sa tam dejak všetci znormalizovali. Ináč, to je všetko odo mňa. Ešte čo by som vedel povedať, že dneska bude radio stream, lebo som našiel dve kazety, ktoré viem púšťať a zatiaľ to je odo mňa všetko. Ja som tam Tinas, právam pekný zvyšok dňa a uvidíme sa budúci týždeň, kde dúfam, že sa bude dať čoho lepšieho diať. Ináč, čau.